Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa vo Vranove na Topľou na Patriot Bikini Fitness Campe a vedľa mňa stojí reprezentačná trénerka žien Natália Lenartová. Čau. Ahojte, čau. Na tie dievčatá mali dnes z teba stres, som rada, že si prišla, pretože je ťažké sa ti pozerať do očí. Ako sa ti páčili na improvizovanej súťaži, kde si bola hlavný rozhodca? Myslím si, že dievčatá to odpozovali veľmi slušne. Samozrejme sú tam maličké chybičky, ale som aj rada, že vlastne som tu nebola celý čas a nevidela som, ako sa to učili, ako sa zlepšovali, ale myslím si, že takto by sa mohli kľudne prezentovať na súťaži, že by som nemala žiadne výhrady. Dievčatá pozovali včera v dvoch blokoch, boli rozdelené na dve skupiny, čiže jedna skupina pozovala 3 až 4 hodiny. Čo si myslíš za tieto 3 až 4 hodiny? Naučili sa to adekvátne tomuto času, alebo nie? Práve, že si myslím, že vzhľadom na to, že ten čas bol strašne maličký, tak bolo to veľmi slušne odprezentované, takže určite to malo význam celé toto podujatie, alebo táto sa. Ja som sa bála, že povieš celé toto trápenie. Áno, je pravda, je to trápenie, ale bolo to trápenie ako z tvojej strany, keďže to poznám, aké je to ťažké učiť pozovať a 4 hodiny pozovať v kuse je dosť náročné. A viem, že vlastne ten záver je potom ťažké praktizovať a vôbec tie dievčatá už sú unavené. Dôležité je, čo si zapamätali a čo si odnesú domov, ako sa budú tomuto pozingu venovať ďalej, pretože to je vlastne ich úloha teraz a hlavne by som všetkým dievčatám odporúčila, aby si už nehľadali nových trénerov na pozovanie. To, čo sa naučili tu na, nech si zafixujú a nech si práve pozerajú túto formu v zrkadle a nech si to trénujú skôr podľa seba. Boli naštelované dobre do tých poz, v ktorej poze vyzerajú dobre, takže určite nech neurobia tú chybu, že budú sa teraz radiť s ďalšími 25 trénermi. Súhlasím. Bolo tu 28 dievčat, ty si ich dnes videla na improvizovanej súťaži. Zapáčil sa ti niekto? Zaujal ťa niekto? Áno, sú tu dievčatá, ktoré vyzerali veľmi dobre, aj keď je pravda, že nevidela som ich v plavkách teda. Je to úplne iné, keď sú v plavkách, ale myslím si, že sú tu dievčatá, ktoré môžu byť úspešné. Čo si myslíš tak všeobecne o organizovaní kempov, seminárov a sústredení? Je to na niečo dobré alebo nie? Samozrejme, je to na niečo dobré, keďže si to viem porovnať so svojimi začiatkami a nemal kto podať takéto informácie. Vtedajší fitness bol viac menej v plienkach a mňa učil náš prezident od pozovania cez prezentácie na pódiu, takže viac menej to bolo na mne. Pamätám si časy, kedy som prvé plavky sme šili z takého maličkého obrázka z Muscle Fitness, takže myslím si, že toto je na nezaplatenie, celé tieto informácie, ktoré dostali. Takže môžeme s tebou rátať aj v budúcnosti? Si myslím, že áno. Ďakujeme veľmi pekne, hlavne ti ďakujeme, že si prišla. Veľa to pre nás znamená a prajeme veľa úspechov v kariére a vidíme sa. Ďakujem pekne a ja želám aj tebe. Ďakujem, toto bola reprezentačná trénerka žien Natália Lenartová. Majte sa.